Meno zahradník ešte neznamená, že som zahradník. Sice som od narodenia, ale nie profesne. Ja som vysokoškolský vzdelaný krajčír, mali sme šicie dielne, 20 rokov, 70 zamestnancov, bol to stres. Profesne aj finančne to splnilo moje všetky ciele, ale došlo k bodu zlomu, keď už aj operácia chrbtice, aj iné s časom zmyšľanie mi povedalo, že dosť. A hľadal som cestu ďalej v 50-ke, to nie je také jednoduché, ale tak som sa znova postavil na nohy tým, že som objavil na permakultúre, na takom seminári, že ma baví s tou pôdou. Som už teda dosť na pokraji fyzických síl, ale ešte si myslím, že na to stále mám. A hlavne, keď sa obzriem na to, že čo som za posledných 8 rokov dokázal, tak ma to vždy dobíja takou energiou, že aj keď sa mi nechce, tak to ide ďalej. Skoro už s otrvačnosťou. Som rád, že som vybral si túto cestu. Je originálna, tak ako táto stavba, ako celý tento projekt lesnej záhrady. Pokiaľ som ešte stále v rozkvete síl, tak môžem myslieť na desiatky rokov vopred, aj keď by som ich už nemal dožiť. Posadil som tu aj 70 stromov, väčšinou staré odrody, ovocné, skoro celý sortiment. Vždycky každý rok niečo prisadím a teším sa z toho, jak to pomaly rastie. Dokonca som vysadil oskorušu s tým vedomím, že ja možno budem niekedy na konci svojho života zbierať plody, ale to už sú také záležitosti pre vnúčatá a pre ďalšie generácie. Chcem povedať jednu dosť dôležitú vetu, ktorou som aj ja musel životnou skúsenosťou prejsť. Vážte si živú stravu. Živá strava má svoju cenu. Neznamená to však, že jej musíte kupovať veľa. Radšej ja to robím tak, radšej si kúpim drahšieho, menej a ešte pokračujem v tom procese, že keď to jem, tak si užívam, preciťujem tú chuť a určite pritom nelajkujem Facebook alebo nediskutujem na politické témy so susedom. Toto vám doporučujem a uvidíte tie výsledky, bude to telo vám to vráti. Takéto potraviny sú naozaj drahšie, ale najdrahšie je zdravie.